Dnešné slovo, z ktorého budeme čerpať, je napísané v prvej knihe Mojžišovej, v 1. kapitole 26. verši a znie: Riekol Boh, učinime človeka na svoj obraz, podľa našej podoby. Blahoslavení, ktorí Božie slovo počúvajú a v srdci i v živote ho zachovávajú. Drahé sestry, vzácni bratia, skrze nášho víťazného Pána Ježiša Krista. Včera, keď sme prišli, ešte raz dodatočne ďakujem za milé uvítanie a zoznámenie, mi sestra farárka dala slovo, aby som o sebe niečo povedala. Predstavila sa, kto som. V noci inak som dobre spala, ale som si uvedomila, že som nepovedala jednu z najdôležitejších vecí a tak to doplňam. Volám sa Darina Hybská-Majdúchová. Meno Darina som dostala, pretože som bola darovaná priamo na Mikuláša. Hybská, pretože mám rada, keď sa to okolo mňa hýbe. Majdúchová, pretože môj prvý manžel sa volal Majdúch a mal skvelého ducha, ktorého túžim mať tiež i ja. Moja skratka DHM znamená aj dlouhodobie hmotný majetok. Dozvedela som sa tu v Čechách. Uvedomelo, zodpovedne a ešte aj pravdivo povedať o sebe, kto som, vôbec nie je jednoduché. Väčšinou začneme, ako sa volám, odkiaľ prichádzam, čo robím, aké mám záľuby a podobne. Ale povedať, kto som? Ak chcem povedať, kto som, väčšinou používam výrazy, ktoré charakterizujú, čo robím. Som matka, kamarátka, farárka bez mluvy, stále dcéra, sestra svojich bratov, susedka svojich susedov. Stačí to na otázku, kto som? Možno niekomu áno, mne nie. Tak sa znova pýtam, lebo túžim po hĺbšej odpovedi, ktorá mi dodá aj silu, keď nevládzem. Na otázku, kto som, nám pomáha odpovedať aj dnešné Božie slovo. Ešte raz ho zopakujem. Prvá kniha Mojžišova 1.26. Riekol Boh, učinime človeka na svoj obraz, podľa našej podoby. A tak nám na otázku, kto som, pomáha odpovedať sám Tvorca, Stvoriteľ, pôvodca života. A on už na začiatku myšlienky vytvoriť niečo mal skvelý plán plný múdrosti a lásky. A jeho prvoplán znel: učinime človeka na svoj obraz, podľa našej podoby. Neviem ako vám, milí súrodenci v Kristu, drahí priatelia, ale mne sa táto charakteristika, kto som, nesmierne páči. A nielen páči, mne pomáha, lebo ma ukotvuje, dvíha, dáva smer života a tým aj naplňa. V tejto definícii je totiž ukrytá hlboká podstata nás, ľudstva. V nej je ukryté všetko to najpodstatnejšie, najpotrebnejšie, najkrajšie, najpovznášajúcejšie a neviem čo všetko naj. Pri tejto jednoduchej, krásnej, doslova definícii, kto som, si ja uvedomujem, odkiaľ som, komu patrím a kam smerujem. Pri tejto definícii a charakteristike nemám potrebu niekomu vysvetľovať, čo robím, ospravedlňovať sa, prečo tak zmýšľam, konám. Táto Božia definícia mňa a moju bytosť posúva úplne inde. Je to pre mňa dimenzia, čo ma sama o sebe už robí niekým. Som, kto som. Som človek. Teda ten, ktorý je obrátený tvárou, mysľou, srdcom, celou bytosťou k svojmu stvoriteľovi, Pánovi. Svoje určenie, identitu, zmysel, silu byť človekom môžem nájsť len keď mám vzťah s Bohom. Len tu pri ňom a s ním môžem nájsť svoje najhlbšie vnútro. Svoje ja som človek. Pekne to vyjadril doktor Martin Luther. Ten sa tiež zaoberal otázkou, kto je človek. On napísal: Boží obraz, na ktorý bol stvorený Adam, bolo niečo najnádhernejšie a najcennejšie, čo si možno predstaviť. Nebolo tu nejakého hriechu, ktorý by poškvrňoval rozum alebo vôľu. Rozum bol úplne čistý, pamäť dobrá a čerstvá a vôľa úprimná a pravdivá.
Svedomie bolo celkom slobodné a neustrašené a nebolo tu nejakého žiaru, nejakého strachu pred smrťou. K tejto vnútornej dokonalosti sa potom pridáva telesná nádhera a krása, ktorá spôsobovala, že človek prevyšoval všetky živé bytosti. Napísal doktor Martin Luther po veľkom vnútornom boji. Učiníme človeka. Vymyslel, povedal a urobil tak Boh. Čo to znamená človek? Môj syn, prvorodený, dostal svoje meno od otca, ktorý bol v pokročilom veku a chcel, aby už jeho meno znamenalo, že je syn šťastia. Je to meno Benjamín. Pretože som bola nespravodlivo odsúdená, dosť som sa tým trápila a hlavne tým, že či mi ešte Boh dá milosť žiť plnohodnotne, teda tak, aby som bola užitočná, aby som ten život, ktorý som dostala, mohla odovzdať ďalej. Pán Boh mi tú milosť dal, keď mi takmer na prahu 40-ky dal syna. A ja som mu preto dala meno Daniel. Jeho meno znamená Boh je môj sudca. A čo znamená človek? Človek je hebrejské meno Adám. Adamách je zem. Človek teda v preklade znamená zo zeme. Je teda vzatý zo zeme. Ak toto vieme, je minimálne dosť zaujímavé, že Boh stvoril človeka zo zeme, z prachu zeme a pritom ho chcel učiniť na svoj obraz. Riekol Boh, učiníme človeka na svoj obraz, podľa našej podoby. To, čo je dôležité, je, že si musíme všimnúť. Keď Boh náš stvoriteľ hovorí o človeku, ani len neporovnáva ho s tými tam dole. Boh jeho tvorca nehovorí, si najdokonalejší zo zvierat. Boh človeka porovnáva s Bohom. Boh hovorí, učiňme človeka na náš obraz, na našu podobu. Človek. Ja, ty som tu tak zobrazený, predstavovaný, definovaný, ako som ten, ktorý je vo vzťahu s Bohom. Čo to znamená? To znamená človek, ja, ty, ako človek som bol stvorený, aby som žil vo vzťahu k Bohu. Aby sme na seba takto pozerali. Aby sme jeden druhého, Boh a ja, vnímali. Aby sme spolu žili. Aby sme mali vždy dôvod, inšpiráciu, silu, odvahu, žiť. Ja osobne som z tohto poznania a uvedomenia si nadšená. Mňa ako človeka hlboko objíma, naplňuje, povznáša, že som v prvom rade stvorená, aby som mala vzťah so svojím tvorcom. A to znamená múdrym, pokoja milovným, skvelým tvorcom, osobnosťou. Už len jeho prítomnosť mňa robí lepšou. No tento tvorca, môj stvoriteľ, mňa so všetkou svojou oduševnenosťou, precíznosťou, láskou, múdrosťou vymyslel a vložil do mňa veľký kus seba. Aj grécke slovo umožňuje tento podstatný rys našej osobnosti. Antropos, človek, pochádza zo slova, čo znamená otočiť sa hore. Aj tu, aj v tejto reči nám je pripomínané, že to, čo má robiť človeka človekom, je, že som obrátená smerom k Bohu, k môjmu tvorcovi, k môjmu stvoriteľovi. Moja tvár človeka teda má byť, nielen môže byť obrátená hore k Bohu. Tam je moja nádej, radosť, pokoj, odvaha, sila, život. Latinský výraz homo sapiens, sapiens znamená človek rozumný, spriamený, rozumný. Božia tvár je zase otočená k človeku, ku mne. Keď sme sa sem včera prišli pozrieť, môj syn Danielko hneď zahlásil, tu sa mi páči, tu chcem bývať. Jemu sa nepáči hoci kde. Keď sme sa presťahovali z fary, z predchádzajúcej, stále utekal, pretože na novom mieste nechcel bývať. Nebola tam totiž dostatočne veľká záhrada, na ktorú bol zvyknutý. Z tohto nového potenciálneho miesta som mala dobrý pocit, preblesla mi dôležitá vec hlavou. Tu si budeme so synom rozumieť. Budeme si totiž blízko. My totiž bývame v rodinnom dome, ktorý je veľký, poschodový, občas po sebe kričíme, ak je každý niekde inde, napríklad na inom poschodí, a niečo potrebujeme a nechce sa nám behať, tak len zakričíme. Ale tento malý bytík u vás sa mi fakt páči, pretože mi poskytuje blízkosť tak potrebnú so synom.
Ak nám na vzťahu s niekým záleží, sme blízko seba. Pozeráme sa človeku do tváre, do očí, neuhýbame očami, ani sa neotáčame na iné strany. Ak nám na nejakom vzťahu záleží, vnímame toho dotyčného všetkými možnými zmyslami, celou svojou osobnosťou. Ak na človeka kričíme z druhej miestnosti, len mu niečo oznamujeme, ale nebudujeme s ním vzťah. Už viete, uvedomujete si, drahí priatelia, kto je človek? Precítili ste na novo ten dôležitý fakt, kto som? Denne zažívame veľa vecí, mnoho nás denne obklopuje. Nie je divu, že pod náporom všetkých informácií, úloh niekedy zabudneme na to najpodstatnejšie. Kto som? Na začiatok ja a Boh. Učiňme človeka na svoj obraz, podľa našej podoby. Obraz, podoba. V dávnych časoch veľakrát mohli označovať svoje hranice svojimi sochami alebo obrazmi. Kde bol obraz panovníka, tam bolo jeho panstvo. Neviem, či ste si to dostatočne uvedomili alebo nie. Človek je Božím obrazom. A to v podstate znamená, kde je človek, kde som ja, tam je Božie panstvo. Ja som stvorená k obrazu Boha. Vždy a všade, kde prídem, prinášam obraz Boha. My, vzácni súrodenci, máme výsadu. Ja a ty aj ty. Každý jeden sme obraz Boha. Veľkého, krásneho, čistého, plného lásky, pokoja, kreativity. To všetko dal aj nám. Každému jednému. A nie na svete človeka, ktorý by nebol stvorený na Boží obraz. Ktorý by nemal hodnotu pred Bohom. Nikoho Boh nevynechal. Na nikoho nezabudol. Toto nás musí, drahí priatelia, dvíhať. Dávať odvahu, silu, energiu. Aj v dobách, keď nevidíme cestu, zmysel. V Božom slove je zákaz vytvoriť obraz Boha. Napriek tomu ja, ty i ty tam úplne vzadu si stvorený na obraz Boha. Boha, ktorý je láska. My sme dostali to výsostné právo a milosť zároveň. Prinášať a chodiť po svete ako obraz Boha. Možno z tohto vzniklo to veľké, podnetné, aspoň na Slovensku, tradičné, do kostola sa chodí v tom najkrajšom oblečení, aby sme si to uvedomili. V niektorých cirkevných zboroch dokonca chodia v nádhernom kroji, aby si to uvedomili. Som obraz Boha. Vieme, že preto, že to človek porušil, my sme to porušili, denne to porušíme a denne tento Boží obraz rôznym spôsobom pokazíme, znetvoríme, stratil sa taký dokonalý Boží obraz, ako ho Boh stvoril. No náš tvorca a stvoriteľ v svojom úžasnom pláne pokračoval ďalej. A tak prišiel Boží syn. Jeho meno, Ježiš Kristus, znamená Hospodin je spása, naša záchrana. Znova je Boh ten, ktorý nás dvíha, povzbudzuje, teší, upokojuje, nie opak. Boh nás nikdy neničí, nedeptá, nedusí. On nikdy nespôsobuje náš pád. Spôsobil to len raz na svojom synovi, Pánovi Ježišovi Kristovi. Kríž ale zostal prázdny. On stal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, zvíťazil. A takými víťazmi sme i my. Alebo Boh cez nás. Ak mu každý deň dovolíme znova stať po víťazstve, radosti, láske, pokoji. Náš Boh je úžasný, skvelý. Jemu na nás všetkých záleží. Vždy mu na nás záležalo. Od začiatku, od samého začiatku. Dokonca to s nami nevzdal ani dodnes. A nevzdá to ani zajtra. Vďaka Bohu, on je stále ten istý, nemenný. On sa nemení podľa nálad, pocitov, počasia, podľa toho, čo sa deje okolo. Kto vládne, ako to vyzerá. Jeho plán je stále ten istý. A platný, aktuálny a nás, i mňa, i teba do tohto plánu denne zahrňa a nanovo pozýva. Počíta s nami. Pre nás je to dôležité si to pripomínať a zastavovať sa minimálne raz do týždňa. Ideálne každý deň. Či to dnes po viac ako 2000 rokoch po príchode Pána Ježiša Krista na zem bude lepšie? Či budeme tu na zemi odovzdávať cez seba Boží obraz a ukazovať ľuďom cez nás, kto nám vládne, komu my slúžime? Záleží len od nás. Ale ak chcem, aby sa tento obraz, tento sen stal skutočnosťou, musíme to tak chcieť žiť. Boh už urobil všetko pre náš plán záchrany, spasenia, nového postavenia sa každý deň na tento základ. Ak mu chceme slúžiť, prinášať jeho obraz, záleží len od nás. Boh nám k tomu daj silu, múdrosť, pokoru. Rozhodnutie však je iba na každom jednom. Amen.